stav slovenských lesov, konkrétne aj v oblasti Vysokých a Nízkych Tatier, je teda, dá sa povedať, v kolapsovom stave. Zákon o Tatranskom národnom parku je už teda bradatý zákon. Máme kopu zákonov, ktoré nám rozprávajú o výtržníctve. Spomeniem len ten príklad toho tanku na TTH na Ružovo v Prahe. Ale nemáme zákony, ktoré sa týkajú životného prostredia, čo je podľa mňa hrozne zlé. A týmto sa vlastne, týmto vlastne pomáhame ľuďom ničiť naše Tatry. Nemôžeme si dovoliť hazardovať s Tatrami tak, ako napríklad si to dovolí Sovietsky zväz s Bajkalom. Vždycky už vieme, že sme doma, keď už vidíme tie Tatry už. To je už vlastne symbol, že sme už doma. No veď keď človek tak v sobotu si ide na výlet a pozrie sa tak z hore na ten celý kraj, tak to má taký pocit nejakej slobody, niečo, čo vlastne vlastnia. Aj keď sme niekde inde na dovolenkách pri mori alebo hozri, tak tie Tatry nám chýbajú. To si človek ani neuvedomuje, ale to človeku chýba. Dobrý večer, naše polarity sú opäť vaše, no a môžeme sa porozprávať. Ja si myslím, že vy už tému viete, ide o životné prostredie, presnejšie budeme rozprávať o Vysokých Tatrách, takže môžeme si predstaviť hostí dnes v štúdiu. Najskôr dáma pani Mária Sálusová, prednostka Mestského úradu Vysokej Tatry. Ďalej po mojej pravici pán Ivan Vološťuk, riaditeľ Tatranského národného parku. Pán William Oberhauser, minister lesného a vodného hospodárstva. Ďalej tu máme pána Mikuláša Hubu, predsedu Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny. A pán Dušan Macko je zástupca združenia, regionálneho združenia historických, tatranských a potatranských obcí. Ja by som prvú otázku položil vám, pán Huba. Keď som vás včera počúval v parlamente, napadla mi taká myšlienka. Naozaj, myslíte si, že by sme sa mali vrátiť do tých jaskýň? Nie, škoda by ich bola. Škoda by ich bola vrátiť sa do tých jaskýň. Stručná odpoveď, výstižná. Poslucháčov chcem upozorniť, divákov samozrejme, že môžete nám telefonovať vaše otázky. Hostia v štúdiu sú pripravení odpovedať. Vám telefónne čísla máte na obrazovke, no a my si pozrieme prvé príspevky, ktoré sme natočili na otázku, ktorú som položil vám, zareagovali mladí ľudia. Dokázal žiť len tak v prírode, alebo sa dokázal niečoho zrieknúť v prospech prírody, pretože je veľa znečistenia, alebo tak, neviem, dokázali by ste treba zvýsť, zobrať tak na pol roka, ísť bývať do jaskyne bez všetkého komfortu a bez všetkého, čo máte doma, aké vymoženosti. Som zvedavý, že či by 5 miliard ľudí vedelo žiť v symbióze s prírodou. Prečo predstavíte jaskyne akože pre 5 miliard? Tak keď sme nezobrali... Tak ešte jeden strom, ne? Neviem, že jedných stromov ešte dostatok. Tak keby sme nezobrali iba jaskyne, že keď ste sa žilo v jednoduchých domčekoch a každý si dokázal vlastne čo potreboval, to si z prírody zobral, ale nejak tomu neškodilo. Počkej, to ešte neboli také populačné problémy, jak dneska. Koľko bolo ľudí? Ten najväčší problém v podstate už není v tom regionalizme, že proste tu zodvihneme papierik, tam zoberieme papierik a máme to čisté, ale v tom, že nás je fakt tých 5 miliard a teraz si predstav, že v podstate, že napríklad cirkev už robí 1000 rokov tú populistickú politiku, že čím viac ľudí, tým väčšia moc, tým väčšia sila a jednotlivé štáty a tak ďalej. V tom je viac, by som povedal, ten problém. Nie, žiadne papieriky vtedy neupratovali, nie? Vtedy bolo tak. Okrem toho, aj postaviť si... Okrem toho, aj postaviť si dom je neekologické, nie? Lebo už narušuješ nejakú tú prírodu a podobne. Aj zapaliť si oheň a podobne. A čo je tu teraz takto ekologické, že? Na tie sa zamyslíme. Existuje nejaká celková stratégia, že povedzme odbudujeme tento typ elektrárne alebo odbudujeme takéto znečistenie a tak ďalej a tak ďalej.
ale nie sú dôležité tie maličkosti. Tie maličkosti nič neprinesú, no, okrem snáď toho uvedomenia. Keď sa spojí, tak je to jedna veľká vec. Ale zase, keď si zoberieš, tie maličkosti by muselo byť. Tie maličkosti sa týkajú jednotlivých ľudí a keď zoberieš akože veľké veci, tak to je áno, je to úloha vlády, je to úloha množstva ľudí, ako, ale to sú tí vysoko postavení, ale tých je taká malá, také malé percento proti tým ostatným, že keď tí ľudia budú vybraní z istého počtu, ktorí vôbec nebudú mať vzťah k prírode, tak potom bude vyzerať aj tá celá politika. Keď každý človek bude mať vzťah k prírode aj k tomu jednému papieriku a k tomu, ku každej kvetinke, ktorú stretne ráno, keď ide do školy, tak potom určite bude väčšie percento ľudí, ktorí majú čo povedať do veci a ako v súčasnosti. Alebo... Okay. Ja. Vajo, ty to bereš tak, že vyslovene z hľadiska tej civilizácie, že civilizácia je, keď nejaký problém sa vyskytne, napríklad tento ekologický, a my na to niečo vymyslíme. Vymyslíme na to napríklad stroj, ktorý znečistí, ktorý odstraní CO2 zo vzduchu a podobne, a sme ekologickí. Ale nie. Tu ide o niečo iné. Tu ide snáď o uvedomenie si nejakého toho vzťahu k prírode. Proste úplne to zmení. Nevymýšľať nové stroje na to, lebo tie budú mať zase nové chyby. Tu ide skutočne o to, že niečoho sa vzdať. Ale tam je ten väčší problém. Ja by som povedal, že keď sa pozrieme na ekológiu, tak existujú dva pojmy. Existuje stratégia a existuje taktika. Stratégia je niečo také dlhodobé. Rozmýšľame povedzme 100 rokov dopredu, čo bude, čo musíme urobiť z tých väčších vecí. A taktika to sú tie malé spôsoby, akými dosiahnu tú väčšiu stratégiu, hej? A teraz, ja si neviem predstaviť, jak tými maličkými vecami, ktoré my ešte máme problémy riešiť a veľakrát sa vymykajú z tej stratégii, jak môžeš dosiahnuť ten výsledok. Podľa mňa, ak niečo dosiahneme, tak sa to dá dosiahnuť len tak, že to uvedomenie, o ktorom vy hovoríte, že každý si niečo uvedomí a zdvihneme papierik tu a tam, tak jedine tak sa to dá dosiahnuť, že nejakými legislatívnymi zmenami alebo nejakými proste urobíme na to určitý spôsob zákonom alebo nejaký systém, ktorý bude fungovať. Podľa mňa tak to vzniklo aj v tých krajinách, o ktorých my hovoríme, že sú pomerne čisté. Čiže ale... to je pravda, čo hovorí Ivo, lebo... Je všetko legislatívne, ako si... Treba fakt, keď sa človek len takto uvedomí, tak čo to znamená? Keď zostane jeden neuvedomalý manažer nejakého podniku, nebudú na to zákony, tak ten manažer toho podniku to bude robiť ako neekologicky a ostatné podniky na tom skrachujú, lebo ekologické to bude asi trošku drahšie. A proste budú nutené to robiť neekologicky. Ale tam je prvorada tá legislatíva, až potom uvedomenie. Stačí, aby si pár... Áno. Nie je to pravda, pretože tá stratégia celková, jak to hovorí Ivo, môže vyplynúť len z taktických možností, to znamená len z toho, ako každý človek k tomu pristupuje, len z toho môžeme my, proste keď ty urobíš zákon a on nevyhovuje nejakým sociálnym alebo proste tým morálnym podmienkam, ktoré sú, tak on sa bude neustále porušovať. Počul si už niekedy o zvykovom práve? Vždy to bolo tak, ako v stredoveku bolo nejaké zvykové právo. Najprv boli nejaké ako keby zvyky toho ľudu, alebo niečo, čo už bolo zaužívané, nejaká morálka. A potom z toho bolo utvorené zvykové právo. A v podstate tie zákony pretrvávali, kým sa to úplne nezakorenilo v tej spoločnosti. A až po určitom čase v podstate už sa stali tie zákony zbytočnými. A takisto by to mohlo byť teraz napríklad, že to zvykové právo alebo tie zvyky, často sa nedá rozlíšiť, že čo je morálka alebo čo nie. Najbližší príklad by bol takýto napríklad, že najväčší problém teraz je veľký počet ľudí, tých 5 miliárd, ktorých sme hovorili na začiatku, hej? Ale to by sa dalo vyriešiť napríklad takého vecou, ako je prezervatívy alebo interrupcia a tak ďalej. A to je zase nemorálne. Hej, cirkev hlása, že to nie, no, to sa nedá a tak ďalej. Tak teraz čo je uvedomenie? To je to morálna vec tej cirkvi, alebo uvedomenie je to, že chceme zachrániť ekológiu na úkor toho, že budeme nemorálni, alebo jak to bude? No nie, ale počkaj, my sme nehovorili o tom, že my kvôli prírode teraz prestaneme mať deti alebo nejakých obmedzujeme. Však ako napríklad tie civilizované štáty, Európa a podobne, tak to už je normálne rodina, dve deti podobne. Jedno, dve deti. Civilizačná explózia... Ale tá civilizačná explózia tam už proste iba v tých rozvojových krajinách. To akože... Ale hlavné znečistenie, hlavné ekologické problémy sú skôr v tých vyspelých krajinách. Ale ekologické problémy vždy vznikajú len preto, že sa objaví niekde človek. No. A čím viac krát tam bude ten človek dominovať, tak tým horšia bude ekológia. Ja by som skôr viacej súhlasil s Lapom, lebo najprv by mali byť tie legislatívne otázky vyriešené, napríklad ako to vyriešili tie naozaj vyspelé štáty, no povedal by som, že Amerika, teda USA,
akože ty spravili takú zaujímavú vec, že proste ten, kto znečisťuje ovzdušie, proste platí. A prečo by nemal platiť? A keď sa mu to ešte stále oplatí, no zasa ten štát dostáva peniaze a môže opäť nejako investovať do tej ekológii. Môžete niečo k tomu dodať? Pretože v Amerike robia teraz takúto vec, že oni síce jedna fabrika znečisťuje, dáme tomu, má licenciu na 20 metrov kubických, že môže znečistiť denne, hej. No lenže ona zniží tú, to znečistenie na 15 a tých ďalších 5 teraz predá inej fabrike. Rozumieš? Takže znečistenie, ale potom sa nezniží, stále je to rovnaké. Dobre, ale má zmysel vôbec, aby si nejaký podnik naplánoval, že on môže znečistiť toľko, koľko je schopný zaplatiť? No to je nezmyselné, si myslím. Naše je to dobré, že ja si vyhradím niekoľko peňazí a toľko môžem znečistiť, lebo si to môžem dovoliť zaplatiť. No. Tam ide o to neznečistiť to. Lebo čo je ekologické, musí byť aj morálne. Áno. To je medzi tým. Ekologické je napríklad, no, že by sme rodili menej deti. Je to, že by sa uzakonila interrupcia bez toho... To je proti... Počkaj, uživí viacej ľudí. Áno, ako v súčasnosti uživí. Ne, pozor, bolo by to ekologické. Pochybujete o tom, že kde je viac ľudí, tam je väčšie znečistenie? Áno. Áno? Áno. Zober si India. India má koľko? 100 miliónov, 120 miliónov ľudí? A oni nemajú priemysel. Priemysel znečistuje prírodu, ne tí ľudia. India má 9 miliónov. No to je jedno. Takže radšej obetujeme nejakých 1 milión alebo 100 tisíc ľudí v Číne, hej, aby sme boli my čistí s tým priemyslom, alebo oni, aby tam boli čistí. Nie, ale neznečistuje viac ľudí, ale viac priemyslu. Dobre, ale ten priemysel musí existovať, keď existuje civilizácia, tak musí existovať priemysel, aby ich uživila. Teraz dobre, nemusí existovať ten priemysel a potom tí ľudia vyhynú. Nie, o to práve ide, aby si uvedomali proste ten vzťah, že čím menej priemyslu, okrem toho, čo si hovoril s tou legislatívou. Že treba to zakotviť legislatívne, že proste bude sa len toľko to znečistovať. Ale keď si hladný, prečo tak nie je dôležité, že či bude ale ešte ten strom vedľa teba. Ale ty nie si hladný, ty nie si hladný. Ja hovorím o tom, prečo by to nemohlo byť takto. Vyrába fabrika nejaké produkty, znečistuje pritom neumerne životné prostredie. Tak ja si to nekúpim. Ja to nechcem od nich, lebo ja si uvedomím, že oni to znečisťujú a ja ich týmto zničím. Zoberme si to je uvedomenie. Zoberme si ako príklad. Ale toto uvedomenie je otázka výchovy. Áno. A otázka výchovy dvoch generácií, nie, minimálne, podľa nie, mňa. Nie, tam je ešte jeden dôležitejší činiteľ. A to je to, že človek je už odpradávna stávaný na púd seba záchovy, hej? Aj to. A sú krajiny, v ktorých ten púd seba záchovy je už na takej úrovni, že tam už fakt ide len o prežitie, o existenčné podmienky. A keď si zabezpečuješ existenčné podmienky, tak neexistujú, aby si sa pozeral na to, že či tam ten strom ešte bude, alebo ležde dačo. Ja tak, presne tak. Okay, ja myslím, že toto bola iná otázka teraz, lebo Mira nahodil otázku, či treba legislatívnu, alebo nejakú morálnu výchovu. Obidvoje. A ja tvrdím, ja tvrdím, že prvá je legislatíva. Nie, v záujme strategie. Počkajte, časovo. V záujme stratégie je tá morálka. Tá morálka, áno. A v záujme tej taktiky, viac slúži tej taktike, takto, slúži legislatíva. V záujme stratégie je aj legislatíva, aj morálka. Lenže legislatíva je časovo prvá, lebo sa dá spraviť rýchlejšie. A morálka je časovo druhá. Áno, ale tá legislatíva je podriadená tým, že taktika je vždy podriadená stratégii, tak tá legislatíva je vždy podriadená tej morálke. Tá legislatíva je len určité uzákonenie tej morálky v danom časovom okamihu na veľmi krátky trvajúci okamih v porovnaní s tou stratégiou, kedy vlastne to zvykové právo sa stane tak zaužívané, že už nie je potrebné. Lidé naší civilizace mají jednu potíž. Nedokáží žít zde a nyní. Žijeme jakoby rozepjati mezi minulostí a budoucností. Buď bloudíme ve vzpomínkách, vybavujeme si, co jsme popletli a v čem jsme byli skvělí, anebo se hrozíme nebo těšíme se na to, co nás čeká. Přitom nám vlastně pořád uniká to nejcennější, protéká nám mezi prsty živá přítomnost. Tahle trochu podivná hra má jeden cíl, probudit hráče do této přítomnosti. Tato kopřiva. Ten vlčí mák. Je to někdo, komu se změnil způsob vnímání? Renata? Mně se změnil způsob vnímání celkem třikrát. Ta první fáze byla taková, že jsem postupně začínala se jako tak zvláštně sklidňovat a vyprazdňovat.
jsem přestala vnímat všecko okolo a můžu říct, že to bylo příjemné, bylo to takové uvolnění. V druhé fázi jsem měla chvílema pocit, že jako kdybych já byla tím květem, ale nedotáhla jsem to do konce, jako, jo, jenom tak náznakově jsem měla pocit chvílema, že a ta barva jako mě hodně zajímala. A v té třetí fázi jsem cítila, že se najednou začínám jako zpomalovat. Dokonce i dech se mi začínal zpomalovat, to jsem si uvědomovala intenzivně. Že to pomalejc říkám, přestávala jsem vůbec vnímat, co říkám a začala mi to být strašně nepříjemné. Byla jsem unavená, chtěla bych si lehnout u toho. Dělo se vám něco s časem? Prosím? Jo, časy jsem vůbec nemal přehled. Změnil jste někdo objekt? Já jsem tiež zmenila, já jsem mala původně jedno zlaté zrnko v tom stěně, no, na tom kameni. Postupně ma to už tak nějak prestávalo bavit, tak jsem zmenila a začala jsem hledat strieborné zrnko, potom černé zrnko a postupně už jsem mala víc těch zrnek. A teď bych měl říct, proč si myslíte, že jsme to hráli? Jaké tušíte poselství? Takhle se zastavuje čas. Je to tak? Čo myslíte, nebolo by aj pre nás dobre niekedy vyjsť z tých uzavretých miestností a zahrať sa na psychohru, naučiť sa trocha vnímať prírodu? Ale vážne, poďme debatovať my a dúfam, že naša dnešná diskusia bude rovnako taká vášnivá, polaritná, ako nám predviedli študenti gymnázia. Včera aj predvčerom sa vo federálnom zhromaždení aj v Slovenskej národnej rade skloňovalo, obracalo, proste debatovalo sa o životnom prostredí. Máme už zákon o odpade, ale na druhej strane tu máme aj problém žiaru nad Hronom. Pán Huba, sú to vaše srdcové záležitosti, to životné prostredie, takže aký je váš názor na ako federálne zhromaždenie, tak Slovenskú národnú radu aktuálne? Ja tie odpady poctivo separujem, takže mňa vynechajte, prosím vás, ale keď som v tej Slovenskej národnej rade, tak asi musím reagovať. Myslím si, že o tom životnom prostredí sa hovorí menej, ako by sa malo, menej zasvetenie, menej polemicky a menej plodne. Nakoniec ten zákon o odpadoch, ktorý ste spomínali, je prvý hmotnoprávny predpis, ktorý naše parlamenty po novembri prijali, čo je tiež v tej záplave zákonov, ktoré prešli týmito zákonodárnymi zbormi, určitý ukazovateľ veľkého zaostávania v legislatíve. Nakoniec tí študenti to veľmi pekne vyjadrili a majú hlbokú pravdu. Nakoniec aj tento zákon o odpadoch sa stretá s veľkou polemikou, pretože popri tej jeho obsahovej stránke sa do ňoho votrel ten spor o kompetencie a Slovenská národná rada sa dosť búri proti tomu, v akej podobe bol prijatý. Mňa to teda úprimne mrzí, pretože tým pádom skutková podstata uniká. Máme tu troch pánov ministrov, myslím, že by sa mali dohodnúť, teda Českého, Slovenska, federálneho, že by sa mali predtým, ako to ide do tých národných rád a federálne zhromaždenia, dohodnúť, aby ten zákon, ktorý predkladuje návrh zákona, nebol nejako vnútorne rozporný. Ale potom je už naozaj dosť ťažko to uhrať, aby sa vyhovelo aj tomu federálu, aj tým národným rádam, aj tým vládam, aj tým užívateľom nakoniec. Takže to sú také v skutočnosti kaliace radosť toho prvého zákona o životnom prostredí, ktorý bol prijatý. No, dalo by sa hovoriť veľa, ale samozrejme, priestor aj druhým. Odznala tam taká pekná myšlienka od jednoho toho gymnazistu. Stratégia, taktika, ekológie. Ja by som to dal ako prvú otázku. Takže, čo si o tom myslíte? Vy ste si robili poznámky počas celého... No, naozaj, ja by som, keď je toto polarita, treba trošku priostriť, ja by som povedal, že nie je to asi celkom také jednoduché. Asi v tom životnom prostredí sa nahromadilo toľko veľa problémov, že asi nie je ich tak jednoduché riešiť. Asi aj to zohralo určitú rolu, že trvá chvíľu, kým sa rozbehneme a kým vyriešime aj v legislatíve tieto problémy. A potom je všeobecne známe,
že máme málo legislatívcov. Tu sa dlhé roky vlastne zákony skoro ani nerobili. Ľudia vlastne neboli zvyknutí vytvárať nové právne normy, ktoré by riešili problémy. A zrazu ich treba strašné množstvo. Takže je tu na jednej strane veľmi komplikovaná otázka, otázka zlepšovania stavu v životnom prostredí. Na druhej strane máme málo špecialistov, ktorí by vedeli robiť takto, v takomto tempe rýchlo a dobre zákony, ktoré by rýchlo pomohli vyriešiť naše hlavné problémy. No, čo je prvoradé v riešení problémov životného prostredia? Chceli by sme urobiť aj rýchlo nejaké kroky na nápravu a chceli by sme teda voviesť aj ten právny stav. Padla tu otázka hlinikárne, bola prerokovávaná Žiar nad Hronom. Ja by som položil takú jednu provokatívnu, taký poznatok. V Žiari nad Hronom pri rokovaní vlády sme sa stretli so stanoviskom ľudí, odborníkov miestnych, ktorí protestovali, aby sa prestalo pestovať na kontaminovanej pôde, lebo tvrdili, že tá kontaminácia nie je o nič väčšia ako inde, kde chodia autá a kde je znečistenie úplne od niečoho iného. A obhajovali, že vlastne fabriku netreba zastaviť, že treba skôr riešiť iba jej proste prevádzku, aby neznečisťovala okolie. A ešte obhajovali aj to, že na tej kontaminovanej pôde vlastne sa nepestuje oveľa horšie produkty, ako inde. Vidíte, musíme aj ľudí počúvať v demokracii, musíme prijímať ich názory a hľadať riešenie v takejto situácii. To bolo životné prostredie. Poďme do tých Vysokých Tatier, o ktorých by sme sa práve o jadro by malo byť dnešnej relácii Vysoké Tatry. Vy ste Tatranec priamo zo Štrby, vy ste z Mestského úradu Vysoké Tatry, tak čo nás tam najviac páli? Nech sa páči. Dáma má prednosť. Páli nás veľa problémov v súvislosti s ekológiou. Tiež napríklad, keď sa tu hovorilo aj o odpadoch, tak napríklad mnohé divoké skládky na území prakticky celého Tanapu, ale hlavne na okrajoch intravilanov. To je veľmi palčivé. Trápi nás doprava. Ako viete, minulý rok sa nám nepodarilo, nie vinou Tatrancov, obmedziť dopravu počas letných mesiacov. Na toto leto, na mesiace júl a august, pripravuje mestské zastupiteľstvo v spolupráci so zainteresovanými zložkami obmedzenie dopravy, ale bude to také obmedzenie, ktoré bude v podstate, respektíve malo by byť prijateľné i pre návštevníkov, ktorí do Tatier prichádzajú. Malo by sa dotýkať vlastne času od 8 hodiny rannej do 16 hodine popoludní. Čiže návštevník do 8 by mohol prísť, samozrejme teda podľa potreby odísť, a potom po 16 hodine. Tento návrh ale ešte je v riešení, nebol ešte definitívne odsúhlasený, ale samozrejme, že budú ako všetci návštevníci o tom informovaní. No ja si myslím, že to je správne, pretože ja mám takú informáciu, že 80% tatranských smrekov je v súčasnej dobe chorých alebo poškodených, napadnutých. Ale pravdepodobne nie od automobilov, to by pán riaditeľ vedel lepšie vysvetliť, že to je vlastne to, čo nám padá na hlavy a čo vlastne nepozná hranice ani Národného parku, teda emisie. No, mňa zaujali v tom šote najmä dva také ťažiskové body. Prvý, prehlásenie pána ministra Tirpáka, že zákon o TANAPE je už bratý, to je pravda. Je z roku 1948, z 18. decembra. Máme aj staršie obce, ale nie funkčné. Áno, ale máme takisto starý zákon o ochrane prírody z roku 55 a ja si myslím, že v súčasnom období prikladáme tomuto veľký význam, lebo sa vlastne novelizujú zákony aj o TANAPE, aj o ochrane prírody. To je legislatíva. Druhá veľmi vážna myšlienka, čo ma upútala, je postoj mladých ľudí, čo je veľmi potešiteľné pre mňa, k ochrane prírody. Zaujímavá nám je tá myšlienka toho etického vzťahu k tej ekológii. Ja stále tvrdím a som presvedčený, že ekologická kríza nie je kríza techniky alebo technológií. Keby tomu tak bolo, tak stačí zmeniť techniku a technológiu a je všetko vyriešené. Ale je to kríza zodpovedného vzťahu človeka k prírode. To je etická, to znamená kríza morálky.
A to je otázka výchovy. A preto ma veľmi teší, že práve ľudia, mladí ľudia z Popradského gymnázia, ale predpokladám, že aj z iných oblastí Slovenska, majú, uvedomujú si tento stav prírody a majú vzťah k tej etike, znamená k tej morálke, k tomu zodpovednému prístupu k prírode, čo je jediné podľa mojej mienky východisko v súčasnom období. Pokiaľ ide o otázku, je to tak, v Tatrách skutočne vplyvom diaľkového prenosu i lokálnych imistných vplyvov je, zhruba povedané, z 10 stromov, každý 8 strom teda zasiahnutý. No ja by som myslel, že načiatok to stačí. To by bolo dobré. Každý 8. Každý 8 stromov z 10 stromov je zasiahnutý. Čiže vlastne môžeme byť radi, že tých pár stromov máme zdravých. Áno. Čiže to naopak. My sme v tých Tatrách boli, pozrieme sa teraz na to, čo sme tam nakrútili. Boli sme sa pozrieť aj v Tanape, aj mimo pán Tanapu, takže príspevok, ktorý sme pripravili pre dnešné polarity. Uprostřed vší té horské krásy se člověk dívá trochu sklíčeně. Náš majetek. A neumíme si ho vážit. Neumíme jej udržet, ani si ho plně trvale přisvojit. Pouštíme ho bezmála z ruky jako dítě, hračku rok starou. Karel Čapek, Lidové noviny, 9.7.1922. Uvidieť Tatry a umrieť. Polarity 23. mája 1991. Vy ste tu zdedili takúto v úvodzovkách prekrásnu budovu, mestské kultúrne stredisko, vy tomu hovoríte opacha. Takže povedzte mi, dnes takáto budova, no nádhera úplne pod tými končiarmi, čo s ňou? Tatranci by najradšej okolo tejto budovy chodili so zažmurenými očami. Toto dedičstvo, tento majetok nám vyplynul zo zákona o majetku obci. My ešte stále sa snažíme o to, aby sme ho nemuseli prijať, aby sme proste túto delimitáciu odsunuli. Je to predovšetkým preto, že mesto ako také nemá finančné prostriedky. Plánovaný rozpočet na túto stavbu je 120 miliónov, ale to sú vlastne ceny prepočítavané k roku 1990. A koľko je minutých z tých miliónov? No zhruba necelých 20 miliónov. Bude to teda plniť pôvodný účel táto budova? Domnievam sa, že táto budova svoj pôvodný účel už nikdy nebude plniť. Snáď len v niektorých svojich častiach. Veď keď si predstavíme, že na samotnú prevádzku by sme potrebovali vyše 2 miliónov, je to taktiež nemysliteľná položka finančná pre Vysoké Tatry ako také. Aj z týchto dôvodov hľadáme sponzorov a snažíme sa vyriešiť túto otázku, čo s budovou ďalej, za akým účelom a čomu by teda mala slúžiť. Priznám sa, že dnes vám to ešte zodpovedne povedať nevieme. Je to pre nás veľký problém. No tak čo ma na Tatrách trápi? Pozrite sa, je 1,5 roka po 17. novembri. Všetci sme verili, že niečo sa zmení aj tu v Tatrách. Zatiaľ žiaľ, počúvame väčšinou iba slova a všetko ide vlastne po starom. Mnohí v dobrom úmysle, mnohí, pretože tu majú pracovné náplny, sa snažia niečo zmeniť, ale zatiaľ sú to len štúdie, koncepcie, nekonečné spory. A Tatry na to doplácajú. Tatry nepotrebujú slova, potrebujú činy, potrebujú predovšetkým poriadok. Pozrite sa, bola to akcia zelených. Ja pevne verím, že bola konaná v tom najlepšom úmysle. Ale čo sme počuli? Heslo Tatry deťom. Je v ňom niečo racionálne. Nie je to heslo, ktoré zase len kopíruje heslo, ktoré sme počúvali pred 40 rokmi, Tatry pracujúcim. Ja si myslím, že všetko v Tatrách by malo slúžiť tomu, na čo bolo postavené. A nie meniť to zo dňa na deň. Hotely nech slúžia tomu, na čo boli postavené. Ľudia, ktorí majú chrániť prírodu, nech chránia prírodu. Činnosť, ktorá tu má byť, nech sa deje podľa dobrých zákonov. Len takto sa niečo v Tatrách zmení. Nie prázdnymi slovami, gestami, ktorým veľmi často chýba nejaký racionálny
základ. Chodím po Tatrách, objavujem lúčky, ako je táto. A tak ma veľmi často napadá, či tí, ktorí tu chcú tak tvrdo aplikovať kritériá Národného parku z Kanady, to naozaj myslia poctivo a či by to aj boli schopní urobiť. Možno sa niektoré moje tvrdenia budú zdať zaujaté. Možno niekto bude mať dojem, že som chcel ukázať len na negatíva. Mne však išlo o to ukázať, že aj taká citlivá vec, ako je ochrana prírody, môže mať dve stránky, že nie je čierna ani biela. Že niekedy aj dobrý úmysel sa môže vymknúť z rúk. Milý návštevník Vysokých Tatier, liesť po horách a dolinách je obzvlášť namáhavé. Pracovníci tam na puti ponúkajú prechádzku pohodlnými chodníkmi tohto výnimočného diela. V srdci Tatier ťa iste upútajú architektonické nápady. Skaly odpílené v travertínovom lome v Gánovciach, aké nikde na okolí nenájdeš. Umelá močarina, betónové jazierka, potôčiky a vodopády, ako vystrúhané v dielni naivného rezbára. Chýbajú tu len jaskyne z plastických hmôt a tatranský sádrový trpaslík. Táto botanická záhradka alebo miniatúrne umelé Tatry prežijú aj posledné smreky našich skutočných veľhôr, nad ktorými sa pomaly a bezútešne zmráka. Sme v Štrbe, počasie nám veľmi nežičí, pretože prší vonku, leje ako z konve. Chceli sme ukázať niektoré negatíva Štrby a jej okolia, proste problémy, s ktorými sa tu stretajú. Ale ja si myslím, pán Švord, že niečo sa dozvieme aj tu, z týchto materiálov, z map. Takže čo trápi Štrbanov? Samozrejme, predovšetkým chcel by som zdôrazniť jedno, že to, o čom hovoríme tu, alebo budeme hovoriť tu, netrápi len Štrbianov. To trápi, dá sa povedať, všetky podhorské obce, ktoré pod Tatrami sú. A čo to je? Trápi to všetky tie obce, ktoré pred 44 rokmi prišli nariadením Slovenskej národnej rady číslo 52 o časť svojich území. A práve na týchto územiach bola vytvorená súčasná obec Vysoké Tatry. Že to nie sú malé územia, o tom svedčí zápis v zbierke nariadení Slovenskej národnej rady, kde sú desiatky, ba dokonca stovky a stovky parciel, o ktoré tieto obce prišli. Viete, ale podľa mňa sú Tatry bohatstvom národa. Národné sú. Myslím, že nemusí sa nikto zo slovenského, z českého, či z akéhokoľvek národa na svete obávať, že by sa prípadným dosiahnutím nášho cieľa Tatry uzavreli pre verejnosť. Absolútne nie. Skôr naopak, my hľadáme cesty také, ako by sa Tatry stali zaujímavejšie, príťažlivejšie, pútavejšie. A vôbec nesledujeme len to, aby sme získali späť nejaké územie, na ktorom potom by sme zostali sami pánmi. Chcem pripomenúť v tejto veci jedno, že Tatry predsa už existujú 10 ročia. Tieto obce, ktoré 100 ročia, tieto obce, ktoré sú tu rovnako, celé desiatky, stovky rokov žili v krásnej symbióze. Aj obce, aj Tatry, aj turisti, ktorí prichádzali. Však predsa Tatry sú navštevované už desiatky, ba stovky rokov. A ak to šlo do roku 1947, ak to šlo doposiaľ, myslím si, že aj pri prípadných územných zmenách by určite Tatry bohatstvom národa naozaj zostali. Toľko problémy, ktoré sme natočili, nakrútili počas dvoch dní po Vysokých Tatrách. Ja si myslím, že tých problémov je dosť, ale jedného sme sa predsa nedotkli zámerne, pretože sme vedeli, že poslucháči sa ozvú telefonicky. Je to problém aféry Tatragate. Je tu hneď otázka na vás. Či by ste to nemohli objasniť a povedať teda, kto a do akej miery bol zapletený? No tak je to komplikovaná otázka, lebo ja, pokiaľ mám informácie, nikdy nebola dopovedaná. My sme sa stretli s celou tou aférou ako ministerstvo lesného a vodného hospodárstva, tak aj Tatranský národný park veľmi okrajovo. My sme počuli o tom, že niečo sa tam deje, počuli sme, že
proste niektorí členovia aj vlády sa zúčastnili cesty do New Hampshire, ale vlastne prvý raz sme sa prakticky stretli s touto problematikou, keď nás navštívila skupina práve tých ľudí z Tatra Mountains Corporation, kde nám predviedla nejaké svoje úvahy, čo by chceli robiť v Tatrách. My sme ale hneď povedali, že v Tatrách platí náš zákon o Tatrách, že potrebujeme poznať ich legislatívu, potrebujeme poznať presne, ako to oni riešia a potrebujeme vedieť, ako to oni chcú riešiť tu. A potom, že sa k tomu môžeme vyjadriť, viacej za mnou na ministerstvo neprišli. Takisto aj tuto s pánom riaditeľom Vološčukom bolo to rokovanie veľmi okrajové. Čiže pre našich divákov by sa dalo povedať, že je právne uzavretá len dohoda medzivládna medzi New Hampshire, štátom New Hampshire a Slovenskou republikou. Táto dohoda hovorí, že by mohli robiť nejaký návrh nejakého turistického riešenia situácie v Tatrách, ale žiadne zmluvy neexistujú a doposiaľ som sa nestretol so žiadnym návrhom zo strany. Ja si myslím, že ten problém ešte bude riešený asi ďalej. Poslucháči nám naozaj nahrávajú do karát otázky, ktoré sme chceli riešiť ďalej. Ako to bude s vlastníckymi právami jednotlivých obcí? Myslím, že vám skutočne prihrali na smeč, pán Macko. Tak ide o problém, ktorý vlastne naznačil už doktor Švorc v tom jeho vstupe. Situácia je asi takáto v Tatrách. Až do roku 1947, do spomínaného vládneho nariadenia Slovenskej národnej rady číslo 52, existoval istý kontinuitný historický a vlastnícky vývoj obcí, 22 potatranských obcí od Pribiliny, vlastne Poždiar. Prvých obcí, ktorých obyvateľia osídlili toto územie ešte niekedy v 13. storočí. Toto osídlenie sa zakladalo teda na práve historickom a vlastníckom, pretože obyvateľia týchto obcí nadobudli značnú časť územia Tatier do svojho vlastníctva po línii práva urbárskeho, ako urbárske spoločnosti, a po línii obecného majetku niektoré obce a miest, ako teda politické obce. Tieto územia boli zdrojom príjmov obcí. Z nich obce vlastne financovali svoj rozvoj, všetky verejné potreby, vodovody, cesty, kanalizácie, ešte v 50. rokoch do zrušenia urbárov v roku 58 kultúrny dom napríklad sa z týchto zdrojov mohol postaviť. Tým problémom, v čom je ten problém teraz? Ale v roku 1947 bola tým spomínaným nariadením 52 z roku 1947 utvorená z časti katastrálnych území týchto obcí nová obec Vysoké Tatry, ktorá im tieto územia odňala a tým pádom prestali byť podstatné časti týchto území zdrojom príjmov týchto obcí. Dnes zákon číslo 369 z roku 1990 hovorí, obec je samostatnou ekonomickou jednotkou. Teda má žiť z toho, čo si nagazduje. Územia, ktoré boli týmto obciam administratívne odňaté, ale dodnes sú vlastníctvom obyvateľov týchto obcí, sú potenciálnym a už v súčasnosti zdrojom z našich príjmov. Ale nepoužívajú sa na príjem, na rozvoj obcí vlastníkov, ale na príjem jednej obce, Vysoké Tatry, dnes sa myslím volá Smokovce, v ktorej žije 6500 ľudí. Pritom obyvateľa týchto 22 obcí, ktorí boli takto ukrátené o územia, predstavujú 55 000 ľudí. Dajme šancu aj opozícii. Ja si myslím, že v opozícii je tu pani... Máme polaritu. Áno, áno. Pani z Mestského úradu Vysoké Tatry. Tak ja sa domnievam, že tieto záležitosti budú riešiť, teda budú riešené tak, ako bude ako budú prijaté zákony, teda zákonnou cestou. A nakoniec nikomu nebráni nič v tom, aby mal svoj majetok aj na území inej obce, ale rozhodne my sme proti tomu. Tatranci, aby sa Tatry trieštili, ale dovolte mi, tu sa hovorilo proste o tej kontinuite, história a tak ďalej, a tá skutočne nám má čo povedať. Ja len veľmi stručne zacitujem dobový materiál. Napríklad zo 45. týka sa odčleňovania už vtedy Tatranskej Lomnice od Veľkej Lomnice. Najhoršie sa mala Tatranská Lomnica po stránke finančnej. Veľkej Lomnici slúžila jedine za zdroj príjmu, za ktoré si obec stavala kanalizáciu, cesty, mosty a obecný dom, teda podobne ako Štrba. Do Tatranskej Lomnice prispievala ročne veľmi málo. Že cesty v Tatranskej Lomnici boli v úbohom stave a že sa niektoré nedali používať, to obec nezaujímalo. Pri jednaniach v zastupiteľstve sme boli vždy v menšine a vždy prehlasovaní. Alebo najhoršie je to s dnešným stavom, teda v tom čase, nemá regulačného plánu,
V roku 1934-36 rozparcelovala urbariána obec pozemky a nepostarala sa ani o kanalizáciu, svetlo, cestu a tak ďalej. Dodnes ešte nie je vystavaná cesta. Viete, ja vás nechcem prerušovať, no ja si myslím, že pán Macko okamžite môže citovať no, z ďalších presne. materiálov, to by sme tu celú veľmi hodinu mohli veľmi dlho citovať. Ak dovolíte, to je trefné. Dovolím materiál zo 47. roku, v kontinuite. My sme tie materiály v tých Tatrách videli, my sme s pánom Švorcom rozprávali, ale táto myšlienka, čo tu pani Salusová povedala, bola veľmi zaujímavá, že ten konsenzus sa tam dá nájsť, že nikto nevraví, že obce nemôžu byť v rámci Vysokých Tatier a proste spolupracovať. Každopádne spolupráca. Môžem k tomu? To by sme si ten súboj mohli potom niekde inde, hádam aj. Ja by som len chcel povedať, že ako sa to dneska zákonne nedá. Pretože zákon o obecnom zriadení síce hovorí, že nič nebráni tomu, aby neobyvateľ obce mal majetok v inej obci, ale bráni mu rozhodovať o tom, čo sa s tým jeho majetkom bude diať, viete? Takže vlastne my budeme vlastníkmi bez skutočného vlastníctva. Jednoducho je asi dôležité je to doriešiť legislatívne. Áno, presne tak. Pán Huba. Ja by som na taký podstatný detail zase upozornil, že možno hlavný spor nie je tu medzi týmito dvoma subjektami, ale medzi TANAPom, na ktorý sa rado zabúda v Tatrách, hoci práve podľa zákona je ten rozhodujúci subjekt tá správa Tatranského národného parku, pretože hovorím o národnom parku, myslím, že všade na svete je stav taký, že národný park sa predsa vyhlasuje preto, aby tam bola nejak zabezpečená priorita ochrany prírody a náväzne aj ďalších funkcií, ktoré nie sú v principiálnom rozpore s touto hlavnou funkciou. Všetky ostatné funkcie, teda aj nároky, či už obcí, alebo tej jednej obce, alebo dokonca mesta, ako paradoxne nazývame aj váš úrad ako mestský a predtým o mestský národný výbor, musia znášať nejaké obete. Ide o to, aby tie obete boli nejako kompenzované, samozrejme, aby sa tam vytvoril nejaký dialog medzi správou toho národného parku a tými obcami. Teda ja by som dal prednosť tým historickým obciam, priznám sa, pred nejakým silným okresom Vysoké Tatry. Teraz... Áno, samozrejme, ale to bude zase taký pohľad, možno z jednej strany sa pokúšal tak trošku ako zastrešiť. Ja som tam povedal v tom príspevku, že ja si myslím, že Tatry sú národné. Nejaké handrkovanie sa o to, neviem, či prinesie užitok. Áno, ja plne súhlasím, Tatry sú bohatstvom národa, nie majetkom. Teda nie ide o majetkoprávne vzťahy, tie patria skutočnému majiteľovi, kto dokáže majiteľ teda vlastníctvo. Ak ide o myšlienku, že národným bohatstvom je našou povinnosťou, povinnosťou tohto národa, zachovať integritu, jednotu tohoto územia, neparcelovať ho, neodčleňovať ho, nedávať ho na svojvoľné využitie, dohodnúť sa s majiteľom na odplate, na náhrade. Teda skutočne ide, ako povedal pán doktor, o dohodu. Hlavnou našou myšlienkou a filozofiou je zachovať integritu, jednotu Tatranského národného parku, prírody, tých ekosystémov, lebo tie sú nenahraditeľné. Ten priestor je skutočne jedinečný v tomto priestore. Pán minister, nech sa páči, vy sa chcete vyjadriť? No, toto bolo veľmi pekne povedané s tým bohatstvom národa, lenže je naozaj otázka, ako vieme s tým bohatstvom gazdovať. Pozrite sa, doteraz bol názor, že keď sa všetko bude jedno, štátne, celok, takže vtedy sa bude hospodáriť najlepšie. Ukázalo sa, že nie. A teraz pozrime sa na tento problém. Ako sa tu otvorili, má niekoľko rovín. Prvý je legislatívny. Bol prijatý zákon o pôde. My sme presadili, že sa tam riešili aj urbári a komposesoráty. Čiže táto otázka, myslím, že už terajší zákon o pôde bude riešiť. Otázka majetku obce a miest bude riešená novelou zákona o obce a mestách. Chceme pripraviť takýto návrh. Takže tak, ako som povedal, že legislatíva by to mala vyriešiť. To vyrieši. To je jedna rovina. Druhá rovina je naozaj ako dosiahnuť, aby sa každý staral o tie jednotlivé časti, ale aby sa ten stav zlepšoval. Ako to dosiahneme? Ja si myslím, že musíme nájsť rozumné veľkosti takých rajónov, kde ten ľudský vzťah k tomu rajónu je vyvážený, aby sa ten človek naozaj zúčastnil tohoto riešenia. Ja, dnešná ekonomická reforma má naozaj veľmi veľkú chybu v tom, že sa jej nepodarilo vtiahnuť každého človeka do riešenia tej premeny našej krajiny. A to musíme vyriešiť aj v Tatrách, ako každého človeka, každú tú rodinu, to malé spoločenstvo vtiahnuť do riešenia a do zlepšovania situácie. No, nakúsli sme viacero problémov. Ja si myslím, že avizovali sme telefónne čísla, dáme slovo trochu aj divákom. Na pár otázok, ja si myslím, že niektoré otázky s tým budú súvisieť, takže môžeme sa k tomu ešte vrátiť. Otázka je tu, koho nápad bol návrh na usporiadanie olympijských hier? Môžete sa vyjadriť ktokoľvek stručne, telegraficky.
športovci. A čo si o tom myslíte? Ja si myslím, že olympijské hry do Národného parku nepatria, na Slovensko zrejme áno, ak budeme mať na to podmienky vytvorené, ale v prvom rade si musíme naozaj tie národné parky uchrániť. Ďalej je tu taký návrh, pán Horvát z Bratislavy, zastaviť prevádzku všetkých rekreačných stredísk, ktoré nemajú čističku odpadových vôd. Vy ste v Tatrách? No, tak... Ja som za. A ako to bude ekonomicky potom? Veď práve to, skôr sa snažiť dobudovať tie čističky. O doprave sme už hovorili, dvojkolajná elektrická trať z Tatranskej Lomince cez Matliare do Eurocampu a tam zriadiť záchytné parkovisko, aby tie výfukové plyny nešli na tie streky. Tak. Uvažuje sa, neviem, ste tam nové? O tomto návrhu sa neuvažuje, ale môže poslucháč, alebo teda divák podať tento návrh. Ak dovolíte, ja by som k tomu asi toľko. To je otázka, ktorá vlastne konkretizuje to, o čom hovoril pán minister. Vytvoriť funkčný celok. Áno. To znamená, čo ten tatranský funkčný celok má predstavovať, aby umožňoval žiť ľuďom, užívať tie Tatry, turistom, aj domácim obyvateľom ako zdroj príjmov, a aby na druhej strane tým Tatram a tej prírode neškodil. A my, naše združenie, ktoré má dnes 125 000 členov, zastáva názor, že tento funkčný celok musí byť celok širší ako súčasná politická obec Vysoké Tatry, že teda musí zahrňať aj podhorie, kde by práve boli stiahnuté všetky tie negatívne administratívne, ekonomické a iné servisné činnosti. Ďalšia otázka, ktorá na to naväzuje, možno na vás, pán Huba. Na akom mieste, čo sa týka znečistenia u nás, horstiev sú Tatry? No, existuje taká evidencia Svetovej únie ochrany prírody, v rámci ktorej už pomaly máme primát, lebo už sú tam asi 3 alebo 4 národné parky v Československu zaradené a medzi nimi aj Tatranský národný park. Takže čo sa týka nejakého globálneho znečistenia alebo deštrukcie ekosystému, myslím, že tie Krkonoše sú predsa len pred Tatrami, ale na druhej strane, čo sa týka napríklad devastácie lesov a nadmerného zaťaženia toho vlastne malého pohoria cestovným ruchom a ďalšími komerčnými aktivitami, tak tie Tatry skutočne patria k špičke v svetovom meradle. V akom stave sú lesy a pozemky, ktoré vlastní vojenský útvar v rámci Vysokých Tatier? No, to nie je v rámci Vysokých Tatier, to je Levotské pohorie, to myslíte asi. No, nie je tam dobrá situácia. Kontaminácia asi pravdepodobne ako všade. Ako všade vo vojenskom priestore, aj určitý svojrázny spôsob gazdovania. Ďalej na Tatrancov. Uvažuje sa o rozšírení turistických trás? Neviem, či ich nemáme dosť? V akom zmysle? Nie. Pravdepodobne dostať sa na tie miesta, kde turistické trasy nie sú pár. Nie, neuvažuje sa. Naopak, máme v úmysle rekonštruovať existujúce trasy a počas rekonštrukcie samozrejme budeme musieť dočasne obmedzovať nástup. Z niektorých prebudovávame na naučné chodníky. Máme tu koncepciu zónovania Tatranského národného parku, podľa ktorého by sme práve chceli usmerniť túto návštevnosť. Nevylučujeme návštevnosť, naopak vítame každého dobrého návštevníka, ktorý chce vnímať krásy prírody. A koncepcia predpokladá, že nebude sa rozširovať terajšia sieť hruba 370 km na rozlohe 75 000 hektárov. Takže opäť vám ďakujem. Znova sa pozrieme na príspevky, ktoré sme už pripravili. Ako tradične, tak aj dnes si pustíme príspevok od Čierneho Havrana, kde sme boli. Tam pani Havranová, veľmi milá hostiteľka. Debatovali sme tiež za stolom, tiež o problémoch Tatier. Téma je známa. Tatry. Mám nie výhradu, netvrdím, že ľudia by sa nemali vyjadrovať k veciam verejným, povedzme, ako je aj olympiáda v Tatrách, ale je jedno veľmi závažná otázka, ako riešiť vlastne taký rozpor, keď stanovisko vedcov bude proti záujmu obyvateľstva, a to bude vedecké stanovisko. Keď tí vedci povedia, že tá olympiáda je tam neúnosná, nemôže tam byť, ale záujem obyvateľov bude, že ju tam chcú. Kto komu má ustúpiť? Ustúpime teda nejakému zisku, alebo teda hodíme na tú najvyššiu priečku tú ochranu prírodných hodnôt? Pozrite sa, myslím si, že je to toto, čo hovoríte, do určitej miery má opodstatnenie, do určitej miery nemá opodstatnenie. Nemá opodstatnenie, podľa môjho názoru, v tom, že ľudia, ktorí tam žili a ktorí tam žijú, tí jednoznačne po prijatí určitého zdroja informácií, ktoré dostanú, oni jednoducho musia veľmi seriózne zvážiť to svoje rozhodnutie. A napokon neboli by sme ani prví, ani poslední.
Ak si zoberiete posledné číslo Vysokých Tatier, pred niekoľkými dňami vyšlo, je tam akýsi sumár, koľko rôznych aj veľkých olympijských podnikov zlyhalo práve preto a neboli realizované, že teda bola veľmi silná oponentúra zo strany verejnej mienky, zo strany toho obyvateľstva. Čiže môžem vám skočiť do reči, vy ste optimisti, že ľudia pochopia, že treba chrániť prírodné hodnoty, aj keď povedzme tá opačná strana im vyčísli, ako môžu, povedzme ľudovo povedané, zbohatnúť, ako to im budú z toho prosperovať, profitovať? Veľmi, veľmi krátko by som na to povedal. Neviem ako vy, ale ja žijem teda v Tatrách celý svoj život doposiaľ a poznám mentalitu týchto ľudí. Chcel by som povedať jedno, že títo ľudia žili s Tatrami a s tou tatranskou prírodou celé roky, celé 10 ročia, 100 ročia a viedli veľmi krásny dialog s tou prírodou. A dokázali jej krásy oceniť. A rozhodne si myslím, že dokážu zvážiť tí ľudia aj to, že ak si tú prírodu zničia, tak vlastne zničia seba, pretože tá oblasť, o ktorej hovoríme, to je oblasť, ktorá môže profitovať skutočne jedine z toho, že teda tam bude nejaký ten cestovný ruch, samozrejme cestovný ruch, ktorý bude mať presné pravidlá, pretože klimatické podmienky sú také, aké sú, poľnohospodárstvo, to je vylúčené, nejaká industrializácia tej oblasti tiež veľmi nepripadá do úvahy, takže tí ľudia si musia zvážiť. No, môžem ešte chcú aj na pána architekta reagovať, lebo predstava je, pán že... Pán Petr už tam chce reagovať dlho. Ja som chcel ešte k tomuto, keď dovolíte, aby sme uzavreli tento problém. Ja si myslím, že odborné zhodnotenie je dôležité a musí ísť pred tým, ako pôjde do verejnosti celý ten problém. Olympiáda áno, olympiáda nie. Najprv to treba na úrovni odbornosti posúdiť, či je vôbec reálne ísť pred verejnosť, aby sme pred verejnosť nešli s materiálom, ktorý je evidentne, že není vhodný. Napríklad problém Demenovskej doliny. My dnes vieme, že v lete tam chodí 4-krát viac ľudí do Demenovskej doliny a blízkeho okolia ako v Alpách a v zime dokonca 8-krát viac tých ľudí a ten prepočet je dokonca aj na lesy, kde sa tí ľudia vôbec nezdržujú. Tak mi vysvetlite, ako tam chceme pritiahnuť ešte ďalších viac ľudí a ako sa tí ľudia tam budú rekreovať, keď tam sú preplnené chodníky. Tam vám už psychológ povie, že tam sa už nikto nedokáže zrekreovať. A ešte vám poviem takú milú príhodu, keď sa hovorilo práve o týchto zjazdových disciplínach. Tak jeden taký prostý lekár povedal, že či ten chopok o 500 metrov ideme navršiť, aby sme tam dosiahli práve sklon a potrebné parametre pre tie zjazdové disciplíny. Je to možno pravda, čo hovoríte, ale ja na to... No nie, asi, to je určite pravda. Určite je to pravda. Ja na to zareagujem asi tak, že škoda, že nepoznáte ten náš návrh olympiády a že nemôžeme rozprávať k tomu, čo je vlastne vymyslené. My hovoríme, že do doliny by mala ísť nekonvenčná doprava. Nekonvenčná doprava by mala nahradiť súčasnú individuálnu dopravu. To, čo hovoríte, že dolina preťažená, to je individuálna doprava. Tým, že nasadíme nekonvenčnú dopravu na určitú kapacitu ľudí, máme istotu, že viac ľudí sa do toho nedostane. Čiže to preťaženie automaticky týmto podujatím na večné veky do doliny dosiahneme. Že pôjde do doliny len toľko ľudí, jak sa stanoví návštevnosť. Nikto iný tam peši sa nedostane. Musí byť rovno zriade, teda musia byť olympijské hry, aby sme stanovili tieto kritériá? Nemusia byť olympijské hry, ale nedostaneme také investície, aby sme mohli takéto nekonečný dopravný systém postaviť. Kto to bude teda investovať? Kto to zafinancuje? To ešte nevieme. To sa všetko bude odvíjať, až sa dohodneme, že olympiáda by išla alebo neišla. A to sú tie vážky, o ktorých som hovoril, k tým 5 hektárom. Či napríklad není o mnoho ekologickejší väčší zásah, že tam chodí individuálna doprava, ktorá nám zamoruje prostredie, ktorá nám nosí ľudí, ktorých tam nechceme mať, ako keď urobíme napríklad tento dopravný rok. Ale nemá oponovať zásah, ak vy zúžite, že to bude len zásah do 4 a 5 hektárov lesa, tak sa skutočne tu s vami stavím, že to nebude len otázka 4 a 5 hektárov lesa. Vy ste tu spomenuli jeden veľmi vážny fakt, a to je skutočne faktom, a síce tá kvantitatívna hranica návštevnosti. Aj vo Vysokých Tatrách je táto hranica dávno prekonaná. Napriek tomu teda, že minuloročná sezóna bola slabšia, to vieme, prečo bola slabšia. Áno, my keď sme
robili akýsi návrh nejakých takých zásad hlavných pre ďalší rozvoj Tatier, lebo rozvíjať sa Tatry musia, či olympiáda bude alebo nebude. Ten rozvoj tu bude. My sme práve toho názoru, že nepredstavujeme si ten rozvoj Tatier ďalší tak, aby sa tam znovu ďalšie 10 000 ľudí prilákali, aby sa tam budovali také atraktivity, ktoré tam prilákajú ďalšie tisíce ľudí, lebo tie chodníky skutočne už nie sú schopné pojať viac ľudí, ako ale ich pojímajú teraz. Ale olympiáda, prepáčte, je atrakcia pre tisíce a tisíce no ľudí. No ale práve to som chcel povedať. Viete, počul som názor, že majstrovstvá sveta v 70. roku, že urobili veľké nešťastie pre Tatry. Ja si práve myslím, že nie samotné majstrovstvá sveta, ale ten nešťastne forsírovaný turistický ruch po majstrovstvách sveta. Čo Štrbské pleso, areál snov, cestovné kancelárie organizovali zájazd na miesta, kde skákali teda majstri sveta. Áno, a tak sa stalo, že prichádzali desiatky autobusov len kvôli tomu, aby videli mostíky a išli potom do toho obchodného domu. Ale nehnevajte sa, ja mám ten pocit, akože tu je práve to lákadlo olympijské hry a teda tým pádom budú peniaze, na všetko budú peniaze a všetko sa... No ale meritkom jednej kultúrnej vyspelej spoločnosti by malo byť nielen to, či má na olympiádu, ale práve či má aj bez olympiádu na ochranu prírodných hodnôt a konkrétne v dvoch národných parkoch. To teraz, jak sme si to načítali, jak máme prehľad, každý štát, ktorý sa uchádza o olympiádu, z toho získa a urobí určitý rozvoj toho daného regiónu, rozvoj toho strediska alebo rozvoj toho mesta, kde je to ťažisko. No ja vám zaskočím do reči, boli to štáty, ktoré majú to horstvo oveľa väčšie, ako sú naše Tatry. Je niečo robiť iné olympiádu v Alpách, kde je to aj dvakrát vyššie, ako v jedných malých Tatrách, ktoré hlavný hreben Vysokých Tatier má koľko? 26 kilometrov. To je skutočne, tie prepočty, my sme tak zahladení do toho sveta, len potom to začíname, by sme to mali začať prerátavať na tú plochu a neviem, či by som sa tak optimisticky tvárila. Hovoríme stále o národnom parku. Samozrejme, každý kultúrny národ si ten národný park stráži ako oko v hlave, ale je ten náš národný park tak legislatívne podložený, že spĺňa parametre tých svetových národných parkov? No, chráňme ho, ale ono sa začne treba zrúbať a... Pozrite sa, keď by som mohla hovoriť z hľadiska teda o tej legislatívy, je to náš najstarší národný park teda na Slovensku, ale podľa kritérií medzinárodnej organizácie IUCN v podstate žiaden národný park nesplňa kritéria pre túto organizáciu na území Slovenska. To je totiž to najmenej dá tomu názvu, že je to národný park. Naozaj sa dá rozprávať o téme Tatry veľmi dlho, ale povedali nám, telefonovali nám, že sme veľmi teoretickí a je tu jedna praktická ponuka. Pán Bechynec zo servisu Seikl z Prahy, Štepánska ulica, nám hovorí, že sme teoretici a vraví, že dá 5000 korún na odpadkové koše, keď sa vybudú v Tatranskej Lomnici, tak ja si myslím, že aj tým, že sme teoretizovali a podnetili sme takúto reakciu, tak tá relácia splňa svoj účel a myslím si, že pokiaľ sme vás donútili zamyslieť sa nad problémami prírody a ochrany životného prostredia pri tom zhone, stresoch a frustráciách, tak aj tak sme urobili naozaj dosť. Ja by som vám veľmi pekne poďakoval za účasť v štúdiu. Prajem vám príjemný dobrý večer a dovidenia o 2 týždne z Bratislavy. Masky, v kterých tančili lidé z takzvaných přírodních národů, byly pro všechny přítomné jednoznačně čitelné. Ukazovaly úlohu toho tanečníka, jeho roli ve vztahu k ostatním lidem i k přírodě. Masky, které jsme si my tady sami vyrobili a nasadili a v kterých tančíme, nemohou být tak čitelné, protože není tak čitelná ani skutečnost, ve které žijeme. Ale možná, že nám pomohou lépe porozumět sobě a našim vztahům přírodě.